Ahoj, tu Michal Kopecký a v tomto pokračovaní, v tomto šiestom videu receptu na pobláznenie sa spolu pozrieme na to, ako ovplyvniť to, ako sa žena s tebou cíti, keď je s tebou a čo to všetko pre teba znamená a respektíve prečo by si sa mal zaujímať, zaujímať skôr o to, ako sa žena pri tebe cíti, nie o to, čo jej máš hovoriť alebo aké témy máš vytiahnuť. Pretože ono to celé nie je o tom, o čom sa s ňou bavíš a čo jej povieš, či napíšeš. Pretože ja sa, ako nie, že chytám sa za hlavu, keď mi to už chlapi píšu, ale tiež som to kedysi riešil. Úprimne sa ti priznám, tiež som kedysi riešil, o čom sa mám so ženami baviť, čo im mám povedať, čo im mám napísať, ako ich mám zaujať, ale časom som pochopil, že absolútne nezáležalo častokrát na tom, o čom som sa s nimi bavil. Častokrát to boli hlúposti, častokrát to boli úplne mimo veci. Častokrát som jej napísal úplne základnú jednoduchú vec, ktorá nebola ničím originálna a zaujímavá, ale malo to trochu iný podtón. Čiže nie je to o tom, o čom sa s ňou bavíš a čo jej povieš, či napíšeš. Toto je základná informácia, ktorú potrebuješ pochopiť v tomto videu, ale je to o tom, ako sa žena pri tebe cíti, keď je s tebou. Podčiarkujem, 3-krát zvýrazňujem a 20-krát výkričník dávam za slovíčko cíti. Teda ide o emócie, ktoré v nej vyvolávaš. O emóciách, emocionálnom kolotoči sa budeme baviť v poslednom videu receptu na pobláznenie, pretože myslím si, že práve emócie sú tak dôležitá súčasť toho, aby sa žena na teba namotala, pobláznila a jednoducho dostal sa aj do hlavy a o emóciách sa budeme baviť ešte detailnejšie v jednom videu, ale teraz si chcem dať na emócie taký základný, taký jednoduchý úvodný pohľad. Takže tvojou úlohou, aby sa do teba žena zalúbila, nie je sústrediť energiu na to, aby si ju ty zaujal. Čiže nepôjde o to, aby si ju ty zaujal, ty sa ju snažil zaujať. Ona chce, aby si bol ňou ovplyvnený na základe kvalita vlastností, ktoré sa ti snaží ukázať. Napríklad, chlapi sa snažia ženu ohúriť rôznymi komplimentami. Ono, to v zásade nie je zle dať žene kompliment, ale väčšina chlapov hodnotí vonkajšiu krásu žien. Teda, že ja neviem, má pekný zadok, ja neviem, krásne oči, je pekná, sexy, nádherná. Teda, tie krásne ženy vedia, že sú krásne a nepotrebujú to počúvať. To neznamená, že im nemôžeš hovoriť, že sú krásne, alebo že by si im to ani nemal naznačiť, ale inou formou. Ona sa totižto snaží ukázať svetu určité svoje vlastnosti a kvality a keď ich spozoruješ a oceníš, vtedy to bude mať na ňu dopad. Čiže nie ani to, že má peknú tváričku alebo ja neviem, pekné telo. Ona prirodzene takisto ako každá iná ľudská bytosť, každá iná žena, tak má určité vlastnosti, je niečím jedinečná, má nejaké kvality, je možno viac kreatívna, je možno viac inteligentná, je možno viac, ja neviem, dobrotivá. Každá má niečo, čo chce ukázať svetu. Takže keď tieto kvality spozoruješ a oceníš, tak vtedy to bude mať na ňu dopad. A o tom sa budeme baviť ešte potom v ďalších videách detailnejšie. Napríklad, keď sa ti snaží ukázať svoj cit pre módu, alebo štýl, alebo nejaký vášeň pre život. A keď to v nej objavíš a dáš jej to, tak vytvoríš s ňou puto. Ona bude mať skutočný záujem na tom, respektíve budeš mať skutočný záujem na tom, kto je a aká je v skutočnosti. Nielen, že ju vidíš pri bare, je tam krásne sexy oblečená, alebo vidíš jej fotku na Facebooku, kde je, ja neviem, kozí von a krátku sukničku. To je úplne povrchné a toto robí väčšina chlapov. Lenže, pokiaľ budeš mať skutočný záujem na tom, kto je a aká je osobnosť, tak ona bude z teba cítiť, že od prvého momentu, ako ste sa stretli a spoznali, tak dokážeš prehľadnúť za tú jej masku, ktorú tam má, ktorú ukazuje zvyšku sveta. Ale ten jej make-up, to jej dokonalé telo, jej vyzývavé šaty, jej nastajlovaný účes a chceš spoznať skutočnú ju. Čiže aj keď s tebou bude, ja neviem, fotomodelka, modelka, alebo ja neviem, hosteska, alebo promoterka, alebo nejaká jednoducho krásna žena a ty úplne spravíš filter za tú jej krásu, čiže vôbec nebudeš riešiť, ako vyzerá, ale budeš sa snažiť nahliadnúť pod to. To je to, kedy sa žena bude pri tebe nejakým spôsobom cítiť, keď nebudeš sa jej pchať do zadku a len kvôli jej kráse. Aj keď, áno, my chlapi riešime v prvom rade jej výzor, potom výzor až potom tie vnútorné vlastnosti, ale to je také prvoplánové. Čiže si sa potrebuješ dostať až za svoju prirodzenosť, keď to takto mám povedať, a za to, čo my na ženách hľadáme.
áno, aj mne sa páčia krásne sexy ženy. Lenže to im nemôžem dať takto najavo, že proste zaujíma má ich len krása. Ale keď nahliadneš pod tú ich kapotu, o čom sa budeme tiež baviť v ďalších videách, tak, tak naozaj to pobláznenie tam začína byť. Aj keď napríklad jej výzor a zovňajšok jej pritiahol, čiže áno, začal si sa o ňu bližšie zaujímať na základe toho, ako vyzerá, tak nesmieš jej dať najavo a musíš vysielať to, že ti to nestačí, že potrebuješ viac. Že jednoducho tá krása je niečo, čo majú všetky. Jo, že krása nestačí. Ono častokrát ten postoj, ktorý som mal voči ženám, a potom keď som už to pochopil, tak bol, že OK, si krásna, si pekná, ale čo vieš chlapovi ponúknuť viac ako svoju krásu? To bol môj postoj a vtedy žena sa musela snažiť zaujať mňa. To je ten recept. Väčšina chlapov to teda robí tak, že žena si ich už získala tým, ako vyzerá a teraz sa oni snažia ohoriť ju a získať si ju. Čiže ona už nejak vyzerá, ona tam stojí, povedzme, pri bare, ona stojí na námestí alebo čaká na kamarátku, je tam krásna, nahodená, nastajlovaná a tým si už chlapa získala a teraz on sa ide snažiť získať ju. No toto je to prvoplánové. Takže to, čo je naopak potrebuješ vysielať, je niečo podobné, čo musíš mať v hlave. Hej, máš moju pozornosť, a zachytila si moju pozornosť, poďme sa ale pozrieť na to, či si ma dokážeš aj získať. Pozornosť a získať si ťa je niečo rozdielne, aj keď veľa chlapov, a verím, že aj ty a ja kedysi sme to brali ako to isté. Čiže tá pozornosť už bolo to, že nás získala a my sme sa snažili teraz zaujať ju. A toto je teda postoj, ktorý ju dokáže okúzliť, ktorý ju dokáže už na začiatku tak trochu poblázniť. Takže pokiaľ budeš mať postoj, že OK, si pekná, ale čo sa skrýva pod tým, čo sa skrýva za tou tvojou maskou. To je ten postoj, ktorý potrebuješ mať. Ono ženu nezaujíma niečo, čo získa príliš ľahko. Pretože to nebude pre ňu výzva a následne ona si to nebude ceniť. Ona si potrebuje zaslúžiť ten tvoj záujem. Potrebuje uveriť, že sa jej pomalinky otváraš a oceňuješ ju a vtedy si pomyslí, že konečne našla chlapa, ktorý ju vidí ako výnimočnú osobu a nie nejakú sexy kočku. Ale uvidí to jej, povedzme, občas vystrašené dievčatko alebo tú ženu, ktorá chce ísť na medicínu a možno chce zmeniť svet. Niečo, čo tam je, ale väčšina chlapov to nevidí kvôli jej, veľkým prsiam alebo krásnej postave alebo veľkým očiam. Napríklad, ja mám veľmi veľa kamarátok, modeliek, hostesiek, fotomodeliek, promotériek, čiže za tú dobu, keď som začal vyžarovať niečo iné, tak som začal priťahovať aj iné ženy a na nich krásne vidím, že sú to ženy ako každé iné, teda aspoň tie, ktoré majú niečo v hlave a nie sú len vlastne tam tie vymydlené, vytunené a vymachlené nejaké barbiny. O takých sa teraz nebavíme. Ale normálne, pekné, prirodzené, krásne, bežné ženy, tak bežné ženy, nie že úplne krásne, ale bežné ženy, ktoré majú rovnaké problémy, tiež chodia na skúšky do školy, tiež si hľadajú robotu, tiež majú, pupáky na čele, tiež majú problém občas s nejakým kilečkom navyše, alebo že sa nevedia rozhodnúť pre nejaké oblečenie. Oni tiež majú svoje problémy. A možno by si neveril, ale častokrát majú veľmi nízke sebavedomie. Ja mám veľmi krásne kamarátky, ktoré ale trpia tým, že nemajú sebavedomie a boja sa hovoriť pred ľuďmi, boja sa, zoznamovať, spoznávať a aj oni sú len ľudia. Takže pokiaľ nahliadneš pod túto jej krásu a prestaneš sa, že nám pchať do zadku a naháňať ich a baliť ich na silu, čo sú čisto modelky, hostesky, alebo čo to sú úplne bežné baby, len sa k ním potrebuješ tak správať. A ako som spomínal pred chvíľočkou, tak potrebuje uveriť, že sa jej pomalinky otváraš a oceňuješ ju a vtedy si pomyslíš, že konečne našla chlapa, ktorý ju vidí ako výnimočnú osobu. Predstav si to ako cibulu. Nie, že, predstav si teraz nejakú kočku pri bare, nahodená, vysoké štekle, krásne, pevné, opalené telo, veľké prsia, výstrih, proste nahodená, učesaná, upravená a ty teraz prídeš a sa tam dáš na podnose. Že si krásna, môžem ti kúpiť drink, poď si zatancovať, si úžasná. Proste pchajú sa aj chlapi do zadku. Lenže, keď si to predstavíš ako lúpanie cibule, tak nemôžeš jej rovno takto ošúpať všetky vrstvy a si v úvodzovkách nahý, respektíve takéto úplne jadierko tej cibule. Ale potrebuješ zlupovať svoju vrstvu po vrstve. Jednu vrstvu za druhou.
A presne týmto postojom, hej, máš moju pozornosť, poďme sa pozrieť na to, či si ma dokážeš aj získať. Ako náhle sa spolu trochu dlhšie bavíte, tak jej môžeš olúpať ďalšiu vrstvu, pod ktorú jej dovolíš nahliadnúť. Že sa možno trošku už o ňu zaujímaš, alebo že možno nejaké osobné informácie zdelíš. Nedaj jej všetko hneď, toto je ten základ. Pretože ako náhle získa niečo žena príliš ľahko od teba, či už prílišný záujem, či už prílišné komplimenty, pchanie sa do zadku, vyvolávanie jej, volanie ju neustále von, tak nás to nebude ceniť a vôbec to nebude pre ňu výzva, alebo nebudeš ty pre ňu výzvou. Stále tam, aj keď olúpeš tieto vrstvy tej cibule, stále tam však musí byť niečo, ohľadom čoho si je neistá, je to pred ňou skryté. Ty musíš mať aj pred svojou najlepšou kamarátkou nejaké tajomstvá, ktoré jednoducho nepovieš, ktoré si necháš pre seba. A môžeš k tomu robiť nejakú hru na zvedavosť alebo háčik, že vieš čo, to ti nemôžem povedať, že to by si nechcela vedieť. Jednoducho hraj sa s jej zvedavosťou. Ona si nemôže byť istá tým, žena, s ktorou sa bavíš, ktorú ešte len spoznávaš alebo s ktorou sa už možno namotávate, s ktorou sa už stretávate. Ona si nemôže byť istá tým, že ťa má alebo ťa získala, čo ju donúti snažiť sa o teba prirodzene viacej. Pretože ona bude chcieť z teba všetko, ale keď jej to nedáš, tak bude neustále dobiedzať. Tým pádom ti ona bude ukazovať vlastnosti a kvality, o ktorých si myslí, že ťa nimi získa. Že ona sa bude snažiť možno pre teba aj krajšie obliecť, možno sa bude snažiť ťa sama zavolať von, možno bude chcieť byť viac sexuálna. Čiže ona sa bude snažiť ťa získať, snažiť sa ťa dobiť, aby ťa zlomila. Takže ty musíš mať neustále postoj, že teba nech je hoci ako krásna, zlomiť ťa nemôže nikdy. Keď idú, ako som už spomínal, tak keď idú chlapi napríklad častokrát von na diskotéky a vidia tam krásnu ženu pri bare, tak ona si ešte absolútne ničím nezaslúžila tvoju pozornosť a záujem. Pozornosť možno na začiatku, ale záujem vôbec nie. Možno sa sexy obliekla, dala si parfém, spravila si účes a make-up. Ale to nie je ono. Nič do teba ešte neinvestovala. Preto, keď ti dá napríklad, stalo sa ti niekedy, že si sa začal baviť so ženou, dal si jej pár komplimentov, možno ste si vypili pár drinkov, dala ti číslo, ale na ďalší deň alebo potom ti nezdvihla. Prečo je tomu tak? Jednoducho je to z toho dôvodu, že si v nej nejak nevzbudil záujem, ona nemusela do teba nič investovať. Nemusela sa ona snažiť ťa zaujať, nemusela vlastne si vydobiť to, aby si od nej vypýtal to číslo a nemusela na to myslieť. A neukázala ti žiadne svoje kvality ani vlastnosti. Normálne ste sa bavili, si bol hotový z jej krásy a vôbec si nevedel nič o nej, nič o tom, čo skutočne ju baví, čo jej vášeň. Možno si zistil, že chodí na nejakú medicínu, na vysokú školu, ale to je tak všetko, to nehovorí absolútne ešte nič o nej. A len tá jej krása ťa zaujala, len to ťa zaujímalo. Takže potrebuješ docieliť, aby sa ona snažila zaujať teba a investovala do teba. Prinútiť ju k tomu, aby ti ona ukazovala svoje kvality a svoje výnimočné vlastnosti, aby si ňou bol očarený. Ale stále nemôže mať istotu a že ťa má, musíš chcieť viac. Takže to znamená, že buď tajomný, maj svoje tajomstvo. Nemusíš jej povedať všetko, môžeš niečo naznačiť, ale naopak potom povieš, že to ti nemôžem povedať alebo niečo podobné. Ona sa bude musieť snažiť, aby si jej olúpal ďalšiu vrstvu tej cibule. Takisto nech je akokoľvek krásna, tak neprejavuj o ňu prehnaný záujem. Čo je prehnaný záujem? To je tlačenie na pilu, to je pchanie sa do zadku, to je napríklad, keď poviem ti krátky príbeh, kedy som to ja pokazil vlastne s tým prehnaným záujmom a s tou nie príliš veľkou tajomnosťou, tak spomínam si, bol to december roku, myslím 2010 alebo 2011, teraz už som si neistý. A spoznal som slečnu na internete, napísali sme si na pokeci ešte v ten večer a ešte v ten večer sa mi podarilo dostať ju von a dokonca v noci o nejakej 12:30. Ona si myslela, že si robím srandu, že ju volám von, ale nakoniec som po ňu prišiel na intrak, mala s babami na intraku vínko, sadla do auta, krásna nízka blondinočka, trošku sa už jej plietol jazyk a zobral som ju na vyhliadku a jednoducho po 15 minútach, ako sme sa už bavili o tom, že láska sa deje rýchlo, čiže musíš prísť k tým fyzickým a dotykom, k tomu flirtovaniu, podpichovaniu veľmi skoro, aby ťa nezaradila ako toho potenciálneho frajera alebo kamaráta. No tak ja som proste
Po 15 minútach som sa jej už dotýkal, začala mi prepletať vlastne prsty, začala ma trošku hladka na stehne a už som vedel jednoducho, že to je signál toho, že ju môžem poboskať. Tak som ju ešte trochu potrápila, začali sme sa tam po 15 minútach boskávať, začali sme sa naťahovať, o chvíľočku sedela cez mňa obkročmo a ale nechcela to nechať zájsť ďalej. Povedali sme si navzájom, že na budúce proste sme sa trochu ponaťahovali a nechcela mi dať na prvom rande, čo teda už na tom potom druhom by absolútne problém nemala. Lenže k tomu druhému by sme sa museli dostať. Čo som spravil akú chybu, čo ti odporúčam sa vyvarovať, tak kľudne zaviazal som ju potom na intrak, napísali sme si ešte potom na ďalší deň a začali sme sa dohadovať, to bolo myslím, že to bolo v pondelok a začali sme sa potom, alebo v útorok a potom sme sa začali dohadovať na ďalší deň, že kedy už bude teraz to ďalšie stretnutie. Ja som o tom začal viacej rozprávať, začal som jej vlastne opisovať tie sexuálne obrazy, predstavy o tom, ako by to mohlo na budúce vyzerať, ako to bude pokračovať a celkom sa chytala. Lenže stalo sa to, že som jej písal trošku viacej, pretože som jednoducho páčila sa mi sexuálne, bral som to ako ďalšiu výzvu a vlastne potvrdenie si možno nejakého môjho ega, alebo čo. A následne jednoducho nemohla. Mala skúšky, bolo skúškové obdobie v tom decembri a potom ďalší deň sa mala stretnúť s nejakou kamarátkou, mala sa mi ozvať, neozvala sa mi. No ja som začal o ňu prejavovať prehnaný záujem. Respektíve začal som jej vlastne, viac som jej písal, stále som opisoval tie situácie, stále som ju volal von, že dobre, tak kedy. A čo sa stalo? Mi napísala, že vieš čo, to bolo vlastne týždeň pred Vianocami, alebo ešte 2 týždne pred Vianocami, ja zostával týždeň do Vianoc. A ona mi napísala, že vieš čo, teraz mám skúšky, mám toho veľa a že tak potom niekedy po skúškovom vo februári sa môžeme stretnúť. No v tom momente som pochopil, vtedy mi to docvaklo, že akú chybu som zase spravil a aj keď som už tie chyby prestal robiť, ale tiež som robil občas potom aj následné chyby a mne vtedy docvaklo, že ona sa len začala vyhovárať, pretože už som prestal byť pre ňu výzva, pretože som to už chcel viac ako ona, prejavoval som o ňu prehnaný záujem a tým ona stratila záujem, pretože som nebol, ako hovorím, pre ňu výzva a nemal som jej už čo dať, aj keď by si možno užila, ale už nebolo to ono. Takže okrem toho, že sa budeš pchať ženám do zadku, alebo že im budeš neustále vypisovať, neustále ich niekam volať a tak dále, tak venuj sa aj iným ženám naokolo. Jednoducho nechce dovidenia, alebo nemá čas, OK, venuj sa ďalším ženám a počkaj, kým sa ti ona sama ozve. V momente, ako ucíti, že ťa už má, tak to zabije akýkoľvek záujem, aj keď ste sa predtým mohli boskávať, aj keď ste sa predtým mohli vyspať, aj keď, ja neviem, ste už dlhšie randili, tak ako náhle má pocit, že ťa už má, a to je to, že ako sa pri tebe ona cíti, tak vtedy to končí. Ona si musí získať teba. Musí prísť moment, kedy takmer ty stratíš záujem o ňu, kedy ochladneš a tým sa ona bude snažiť viac, aby si ťa znovu získala. A ty to môžeš aj potom nadizajnovať, o čom sa budeme baviť v nasledujúcich videách o nepredvídateľnosti. Takže jej mysel bude cítiť, že keď sa tak o teba snaží a investuje do teba toľko, keďže ty si trochu ochladol voči nej, už jej tak nepíšeš, možno sa stretávaš s inými ženami, tak ona prirodzene sa bude pýtať, že čo sa deje. A keď bude ona do teba viac investovať času, možno ti sama napíše, možno ti sama zavolá, bude sa s tebou chcieť stretnúť, bude sa ti viac dotýkať, tak jej mysel bude cítiť, že keď sa ona o teba snaží a investuje do teba toľko času a energie, tak si racionalizuje, že asi sa jej teda páčiš a chce ťa. A ona sama sa v tom utvrdí, ty jej to nemusíš vôbec ani hovoriť. O tom to je. Takže poďme sa pozrieť na veci, ktoré ju okúzlia. Ide o to, aby si užíval veci mimo nej, o čom sme sa už bavili v predchádzajúcom videu, a v tomto nadviažeme, a aby si užíval veci pre tú vec samotnú. A ona vtedy bude vnímať, že aj jej spoločnosť si budeš vedieť užívať. Takže napríklad party si budeš užívať kvôli tej party, kvôli tej hudbe, kvôli tej atmosfére a nie kvôli tým ženám, ktoré sú na tej party. Čiže ženy sú len ten doplnok. Takisto šport, keď sa venuješ športu, tak si ho budeš užívať kvôli tomu adrenalínu, kvôli tomu, že makáš na sebe, že niečo dosahuješ, že stále prekonávaš svoje hranice, že miluješ, ja neviem, ten pód, tú svalovicu, versus to, že sa snažíš docieliť kocky na bruchu. Čiže keď ona uvidí, že
robíš ten šport kvôli tomu športu samotnému, pretože to možno pre teba relax alebo oddych, tak ťa bude inak vnímať. Takisto napríklad, keď ideš snowboardovať, pretože ťa to baví, pretože to je tvoja vášeň, versus, že to všetci robia, že to je moderné, že sa chceš ukázať a že teraz dávaš samé fotky na Facebook ohľadom toho. Takže miesto toho, aby sa venoval snowboardovaniu ako sexy športu, tak sa mu venujú kvôli tej veci samotnej. O to ide